Nie, toto nie som ja. To je moja bezhlavá, nehanebná kamarátka Cecilka. Ako vidíte, zásadne chodí bez hlavy a bez podprsenky. Ale môže vám zachrániť život. Poznáte pravidlo 3, 2, 1? 3 prsty, 2 prsia, raz do mesiaca. Raz do mesiaca sa venujte samovyšetrovaniu prsníkov. Prehmatajte si svoje prsia ideálne od hora nadol v tvare hodinových ručičiek. Nevynechajte žiadnu časť. Prezrite si tiež hruď, oblasť nad a pod kľúčnou kosťou a tiež v podpazuší, pretože aj tam sa môžu nachádzať neželané, nepoznané hrčky. Venujte pozornosť aj svojim bradavkám, tomu, ako vyzerajú, či nie sú vcucnuté, zapálené, šupinaté, či z nich niečo nevyteká. Postlačajte dvorec, pretože niekedy sa hrčka môže nachádzať aj tam. Ďalším veľmi dobrým spôsobom je to, že sa pozriete nahá na seba pred zrkadlom, zdvihnete ruky spustíte a všímajte si, či vám prsia klesli približne rovnako. Ak by v tom bol nejaký zásadný rozdiel, treba tiež zbystriť pozornosť a navštíviť lekára. Samovyšetrovanie prsníkov môže zachrániť život až 300 ženám ročne. Radšej príďte k lekárovi 3-krát zbytočne ako raz neskoro.